Sekundičku. Dobre, pane, to rúško si dáte, vyzývam vás. Prečo? Pretože je to prikázané, nariadené. Môžeš prosím ťa natočať? Som veľký trasu, ja. Vy ste mi niečo nariadili. Nie, vy ste prechádzali okolo... Pozrite sa, pokiaľ ho nepredložíte, budete predvedení. Dobre? Vy ste mne niečo povedali, keď ste vyšli z auta. Keď ste vychádzali z auta, ste mne niečo povedali. Odvrkli ste tu na mňa ako na... Nikto na vás neodvrkol, ja som... Ste vychádzali z auta, ste mi povedali, ja som sa opýtal, prečo vy ste okolo mňa prešli ako okolo smradu. Tak mi nerozprávajte... Ja som vás vyzval, aby ste si dali rúšku, dobre? Mi nerozprávajte, že ste konali v súlade s vašimi predpismi. Dajte si to rúško. Rúško si dávam preto, lebo ja sa teraz cítim ochránený pred vami. Výborné, dobre. Dokiaľ totožnosť. Dôvod. Chcem overiť vašu totožnosť. Ja sa pýtam na dôvod, z akého dôvodu to chcete overovať? Podľa paragrafu 18 zákona o policajnom zbore ste povinní predložiť preukázať vašu totožnosť. Vy ste povinní mi Pane, oznámiť vyzývam vás, opakovane vás vyzývam a budete predvedení na policajnom Pane, zbore. poprosím vás, vy sa najprv ustrojte. Prosím? Ustrojte sa. Mám čiapku. Nie, čiapka neznamená, že ste ustrojení. Čiapku mám byť ustrojený podľa vás. Zapnúci kabát. Vy budete rozhodovať, či Nie, som zapnúť kabát? ja si to myslím, že to tak má byť. Budete mi rozhodovať, či som Nie, zapnúť ja si kabát, to áno? myslím, že to tak má byť. Ešte mi, dlžite mi tú odpoveď, na základe čoho ma legitimujete. Už som vám to odpovedal. To, základe že vy ma nepočúvate, tak to nie je môj policajta, problém, dobre? Ale vy ste oprávnení ma legitimovať, nie že hoci koho zastavíte na ulici a budete ho legitimovať. Na to nemáte právo. Dobre, pane. To je váš názor. Prečo ja ho nelegitimujete rešpektujem. hoci koho, kto tu stojí naokolo? S vami bol problém, nie? Kvôli vám sme. Ako viete, že s nami bol problém? Ale tu vonku nie je s nami žiadny problém. Do predajne, kde ste vy chceli ísť No, pane mal dobrovoľne. rúško, tak už to A sú je tam môj nejaké problém pravidlá? asi, že? Tu majú Tu ja vám neviem povedať. Ale veď Ja som chcela nakúpiť, nebolo mi dovolené. Povedal, prečo ma legitimuje. Veď on to povedal, už vám to povedal, on dvakrát, ja dvakrát. Na základe toho, že ma vyzval. A On chcete, nepovedal, môžete si vy naštudovať ten zákon. My sme vám presne povedali, Ja podľa som vám čoho. presne povedal, podľa ktorého paragrafu. Viete. A ďalšie, chceli ste si sem ísť nakúpiť. Áno. Majú nejaké pravidlá. Oni, celé Slovensko. Pani vám bola ochotná povedať to, čo mi povedala. Ukázať vám aj čo. super, ja si vážim jeho všetko. Je to vaše rozhodnutie sem ísť nakupovať? Chceli ste. Oni majú pravidlá, že sem pojete iba za tohto predpokladu, že mu každý certifikát. Ja súhlasím so všetkým. Tak kde je problém? V tom, že nie som ochotný nikomu ukazovať. Potom sem nepojete nakupovať. Tak potom prečo políciu volala? Prosím. A prečo potom políciu volala? Sú nejaké, Lebo že vraj silou mocou chceli sú znovu. nejaké výnimky z toho My sme zákona? boli vnútri, my sme chceli nakupovať. Už sme boli To je vnútri. problém, že tam nepojete, lebo si to neželajú aj také nariadenie jednoducho, že máte to mať pri sebe. A neviem, prečo ste vy začali hneď agresívne na nás. Nie, chlapi. Nešiel Vy ste agresívne. začali tým, že ste okolo mňa prechádzali a jeden z A my vás sme mi nevedeli, povedal, či ste to dajte vy. si rúško a išli ste My preč. sme boli zistiť situáciu, nakoľko bolo oznámenie z Áno, tejto tak predajne. zistiť situáciu. Okolo každého, keď idete, tak iba na neho kriknete urob to a idete preč. Však ja som vedel, že tu budete stať. Ako ste to mohli vedieť? Vedel som to. To vy ste úžasní, že ste to vedeli. Nečakal ste to, učakal. Takže je to Čakal. úplne bezstredné. No, Dobre, neriešme teraz, či kto okolo vás prešiel alebo neprešiel, riešme aj kvôli čomu tu sme, hej. Keď si chcete ísť nakúpiť ten certifikát, budete musieť ukázať, keď nechcete. Poďte niekde inde, kde ho nevyžadujú. Ste o tom presvedčení. Ja som o tom určite presvedčený. To je celé, to je celé. Vám není hanba, keď si vy pôjdete ako policajti, Ja ten certifikát mám aj teraz pri sebe. keď si vy Nie je mi to pôjdete hamba. ako policajti ráno v civile kúpiť rožky Áno. a pani pri pokladni vás vyzve ako policajta, No. legitimujte sa a predložte mi certifikát nejaký. ale Vám to není žiadny hamba? problém. A Od do nedele potravín- som to spravil už 3-krát a vôbec mi to nie je hamba. Prečo Není mi to bola hamba? Dobre, ja som sa iba Trikrát opýtal. som to spravil Nie- nedele. Nie je to hamba. Aj pani, ktorá ma pozná dokonca v obchode a týkame si, tak povedala mi, ukáž mi to prosím. Ja- Aby nemala problém. To je celé. Dobre. Lebo sem príde kontrola, nespraví to. A s prepáčením ich pokefujú tak, že bude bez výplaty Chlapi, napríklad, hej. upozorňujem vás, že ja nemám zákonnú povinnosť nikomu, ani vám, To je váš ukazovať, názor, pani. V poriadku. Ja ho ukazovať rešpektujem. certifikát To je váš nejaký, názor. veci ohľadom môjho zdravotného stavu alebo niečo podobné. Prečo ste nemali to rúško tu nasadené tak, ako ste ho mali mať, keď sme sem prišli? Nasadil ste si ho až keď sme sa s vami rozprávali. Cítil som sa bezpečne, necítil som sa nejak ohrozený. Ale vy Proste, môžete ohrozovať iných. vy ste sa mňa pýtali, ja sa vám to snažím No, vysvetliť. veď dobre. Sám som tu stál, vy ste prechádzali na 2 metre okolo mňa, necítil som sa ohrozený. Teraz sme bližšie pri sebe, je nás tu viacej. V poriadku. Cítil som sa tak, že by som ho mal mať, tak som si ho nasadil. V poriadku, ale nariadené je, že rúško máte mať stále, či interiéry alebo exteriéry. Iba Nie. mimo obce, v prírode nemusíte nosiť. Nemám zákonnú povinnosť Dobre, nemáte. nosiť rúško. Nariadenie hlavného hygienika na úseku ochrany zdravia nie je ani vo vašej právomoci kontrolovať. Takisto ako vo vašej právomoci nie je kontrolovať, či táto budova stojí v súlade s platným
nariadením stavebného úradu. Je to mimo vaše právomoci. To je všetko váš názor, ja ho rešpektujem. Dobre, ja vás vypočujem k tomu, vy sa vyjadrite a my to zašleme na správny orgán, ktorý túto vec prevezme. Dobre? Dobre. To je všetko? No nie, počkajte, ja tu na vás vypočujem na mieste, idem si to nachystať, napíšem si to a vypočujem vás. Dobre? Ešte poprosím vás túto číselku, keby ste nám mohli nazoznať. A meno nám poviete? Meno vám nepoviem. Podľa čísla si zistíte A meno. legitimovať by ste sa mohol? Vám? No. A vy máte aké na to oprávnenie? Ja sa pýtam, či by ste mohol, ja neviem. Číslom som sa legitimoval. Dobre.